Bam, čau ti tady Gogla, vítejte pri ďalšom random vlogu. Ja viem, že ich teraz vychádza menej, som hrozný človek, zanedbávam to. Ale tak, vôbec nemám čas, ako vidíte na normálnych videách, sa sťažujete, že vychádzajú menej. Prepáčte, že je tma. Deň a noc ja neovládam. To pán Boh sa rozhodol, že bude noc, tak je teraz noc. A som na ceste domov, lebo som bol teraz vonku. No, a tak menej videí ste hovorili, že teraz vychádza. Ale snažím sa tie videá robiť maximálne ob deň, že je deň prestávka a potom ďalšie video. Lebo teraz máme školu 9 hodín, 8. 8 a 9 hodín máme v týždni proste, denne takto školu. A viem, že normálne školy majú tak 6 hodín alebo 7 v priemere. Tak my máme trocha dlhšie, ako umelecká škola samozrejme. Tak preto príjem domov večer, si dám akorát večeru, skysnem do garáže, pozriem jeden diel nejakého seriálu. Čau, to už, jak som až povede. A skysnem v garáži takto. A keď už si pozriem jeden diel nejakého seriálu a mám náladu natáčať, tak natočím diel, dám ho editovať. Vyexportuje sa do 8, alebo do pol 9, alebo do 9 niekedy dokonca. Potom ho stihnem vydať a medzi tým ešte, kým sa spracová video, tak stihnem ísť s obsami a potom jem akurát tak hore a spať. To je môj program. Takže môj program denný v poslednej dobe je škola, video, psi a spať. To je môj denný program. Ale tak aspoň v škole pokecáme s kamarátmi, tak si to vynahraním, ako keby som po škole chodieval častejšie von. Viem, že všetci toho máte teraz veľa, aspoň moji kamaráti, že všetci sa teraz viacej učia. Aj menej ľudí pozerá YouTube, lebo majú toho kvôli vysvedčeniam teraz nátlak od rodičov, že ty hajzle! Ja som doufal, že budeš mať jedničku na vysvedčení. Vole, budeš bez večera. Bez večera, sorry. Prepáčte Češi, ak som to moc zle povedal, neviem, že som to veľmi zle povedal, snažím sa, ale tak nej som až taký profik. Ježiš, toto nasvetlenie je veľmi romantické. Ahojte, dajte mi vaše telefónne číslo. Zavolám vám zajtra večer. Pôjdeme na kavičku. OK, nebudem vás tu zvádzať. Dúfam, že mi nestrhne žiadny bus medzi tým, ako sa prechádza medzi dvomi zastávkami. Lebo mi tu umrzne ruka na tom telefóne. A ne, víte, mám zapnutú bundu. Zobral som si príklad od Mila. Mila si mi nadávali, že mám rozluknutú bundu. A teraz som si ju zapol. Ale minule som chcel vyzerať, že mám sváž, viete. Síce bola vonku zima, ale aspoň kým som natočal video, tak som mu mal rozhodnúť, nech vyzeráme gangstu. Ešte ďalšiu vec, čo chcem prebrať. Teraz som tú vlogu to aspoň prebereme na budúce, už môžem pokecávať o takých veciach, čo sa mi stalo, že som išiel a pod kosom sa o kameňa spadol som a bola to sranda. Ale dneska ešte chcem prebrať také dôležitejšie veci. Takže ešte veľa z vás hovorilo, že už nie sú moje videá ako bývali. Ľudia, ja sa mením pravdepodobne, ja neviem, ja stárnem, alebo čo. Ale tak snažím sa držať tú kvalitu tých videí a neustále ju zlepšovať. Alebo čo, ale záleží mi na vás a hlavne mi záleží na tých odberateľov, ktorých mám. Ne, aby som získal nových, že niečo nové začínam, ale ja si chcem udržať stálych odberateľov a chcem videá robiť pre vás, aby vás stále bavili, aby ste neodchádzali. Ale tak snažím sa, teraz dávam nové série, napríklad som prestal s Minecraftom a ale teraz mám plán zase znovu začať. Všetko sa to tak veľa pohybuje. Ale tak sa zariadujem dosť vám a niekomu vadí, že sa moc zariadujem vám a niekomu ne, tak tak to robím podľa seba, jak mi to vychádza. Ale tak stále ste ľudia pri mne. Všetci boli takí milí, mi gratulovali ku 100 000. Včera sme dosiahli 100 000. Prvý Slovák na YouTube, ktorý to dosiahol. Jo, lampa, ideme na to. High five. High five. Oh yeah. Tu už asi ošťalo 2000 bez ďakov, mám teraz špinavú ruku. OK. Vážne, ja som si ju neolízal, to som sa iba tak tváril. Tak sa budeme prechádzať, už som na ďalšej zastávke, ale tak. Autobus zatiaľ nevyzerá, že ide, tak sa ešte kúsok prejdeme. Prechádzky sú zdravé, na srdiečku, viete. Tak sa prejdeme a tak. Pomoc motoristom na cestách. Slovenský autoklub. Zrazíme vám auto ešte raz. A starý dobrý autoklub slovenský. Ja ich nepoznám. Ale to je jedno. Žiadny autobus si robíte predal za mňa, ja to mám umrznúť. Nevadí. Ešte jednu takú dobrú vec. Keď chcete pozerať nejaké dobré seriály, tak moje obľúbené seriály vám poviem. Čo sa týka aut, Top Gear. Britský, samozrejme. Určite veľa z vás pozná. Češi to dávajú na Prime Cool, dubované. Ja to pozerám v originále, v angličtine. A predtým som pozeral dubované, lenže teraz vychádza nová séria a tu ešte nestihli preložiť, tak to pozerám po anglicky. A potom ešte pozerám Big Bang Theory, tiež po anglicky, neviem, či to dubujú do češtiny. A predtým som pozeral How I Met Your Mother a
Predtým som pozeral Priateľov a to sú akurát tak všetky seriály, čo sledujem. Ja väčšinou seriály mám na to, že najem sa a keď sa najem, tak pri tom jedle ja už v podstate nedokážem nepozerať niečo. Ja som si tak navykol, že pozriem si nejaký seriál, keď jem alebo tak, že furt si musím niečo zapnúť, inak sa nenajem. Niekedy mi aj zostudenie jedlo, kým nájdem nejaký diel, ktorý som nevidel, ale tak stojí to za to. A pritom vedci hovoria, že zdravé, keď nepozeráte pri jedle a sústredíte sa čisto na jedlo. Ale tak hovadina, život je krátky, musíme si užívať. Dobre, milí diváci, takže ďakujem, že ste pozreli tento random denný vlog a budem sa snažiť ich pre vás robiť viac. Mne teraz pravdepodobne umrzne všetko, doslova. Ne, iba ruky. OK, tak uďme sa múce. Čaute, lampa, ideme na to. Uáša.